Zrejme si ešte veľmi dobre pamätáte na minuloročné dianie v Partizánskom. Boj za práva slušných ľudí, pochod a petícia boli pojmy skloňované najmä v druhej polovici roka. Opatrenia, ktoré mesto v tejto súvislosti zaviedlo, v súčasnosti eliminujú asociálne správanie. Schvaľuje ich aj splnomocnenec vlády Slovenskej republiky pre rómske komunity Peter Polák, ktorý Partizánske navštívil v pondelok 8. júla. Oceňujem zmeny, ktoré nastali v tomto meste, najmä čo sa týka v podstate poriadku, najmä čo sa týka v podstate zavedenia terénnej sociálnej práce, zavedenia rómskych občianskych hliadok, z toho opatrenia, ktoré dospeli k tomu, aby v tomto meste sa konečne začala rómska problematika riešiť. Návšteva splnomocnenca vlády pre riešenie problémov rómskej komunity ukázala, že kroky, ktoré samospráva mesta Partizánske urobila v nedávnej minulosti, boli správne. Hoci je rómska problematika pre Poláka prioritou, momentálne sa aktivizuje najmä v oblasti úpravy 4 sociálnych zákonov. Tie by mali platiť od 1. januára budúceho roka a dosah sociálnej oblasti by mali mať na všetkých občanov. Dnes je priestor na to, aby vďaka novým právnym úpravám jednotlivých zákonov došlo k tomu, že aj tí, ktorí sú sociálne odkázaní, aj tí, ktorí sú v hmotnej núdzi, môžu byť motivovaní k tomu, aby boli slušní, aby boli zodpovední, aby sa vystrihali asociálneho a neprispôsobivého správania. Zákony, ktoré v súčasnosti prechádzajú úpravami, urobia podľa Poláka zmenu v sociálnom systéme. Ak človek, ktorý je v súčasnosti v sociálnom systéme a nech bude chcieť v budúcnosti napríklad byť aktívny pri práci napríklad, alebo teda pri odpracovaní si nejaké povinnosti, alebo ak teda bude páchať nejaké priestupky, alebo jeho dieťa nebude chodiť do školy, v tom okamihu štát teda rozlíši sociálnu pomoc voči tomu takému človeku bez ohľadu na etnicitu a bude tá sociálna pomoc o nejakú sumu znížená. Zmenou by mali prejsť zákony týkajúce sa čerpania sociálnych dávok a rodinných prídavkov. Krátenie dávok bude súvisieť aj so spáchaním priestupkov. Všetky zmeny nevníma Polák ako represívne, ale naopak motivujúce. V okamihu, ako náhle títo ľudia budú páchať priestupky a nebudú posúvať svoje deti do školy, v tom okamihu štát výrazne zníži sociálnu pomoc a výrazne teda obmedzí aj objem sociálnej pomoci voči tejto rodine. Zmeny v zákonoch by mali ľudí donútiť k zodpovednejšiemu správaniu. Na základe svojich aktivít si tak budú môcť zabezpečiť lepšie životné podmienky.